Ahojte moji priatelia, teraz by som chcel rozprávať niečo, čo sa deje vo svete. Dneska je november 19, 2012. Veľa vecí stalo sa vo svete, tam bola búrka, slnečná búrka bola na slnku, najväčšia v histórii. Tiež tam padal dážď, krvi, OK. Červená, bolo plno od krvi, vyzeralo ako krv, padalo z neba, OK. Tiež tam bola tornádo, snežné tornádo v Rusku. Prišlo od snehu, zrazu bolo tam tornádo. Vzniklo tornádo od toho snehu a nikdy niečo také sa nestalo. Nejakí ľudia veria, lebo to je nejaké znamenie od neba. Práve preto tieto veci sa stávajú. A teraz sa s vami podielam. Je to pravda, veľa vecí sa stávajú nezvyčajne práve teraz v týchto dňoch. Nejakí ľudia veria, že skutočne žijeme v apokalyptických časoch a preto tieto veci sa stávajú. Tiež v Texas, Amerike zmenila sa voda na krv a na iných miestach Ameriky. Takže také veci sa stávajú práve teraz. No, tiež novšie správy okolo Izraelu a Palestínou, vojna medzi Izraelom a Palestínou. V správach povedali, že okolo 300 raket strelili from Palestíny. Pravda je, že okolo 1000 raket. Okay? Ja vám stále tu poviem pravdu, čo sa deje vo svete. Práve preto som tu. Skade poznám. To nie je dôležité, skade poznám, ale poznám to. Takže tiež Egypt, Jordán, Turecko, Rusi sú proti tej vojne, čo sa deje medzi Izraelom a Palestínou, a Rusi chceli by brániť Palestínu. Takže tam je veľa viac vecí zaplatené práve teraz a čo sa tam deje, ťažko predpovedať. Rusi sa tam zapletú do toho, a dokonca Irán, OK? Dokonca Irán. Ľudia protestujú a v Egypte tiež by chceli zaútočiť na Izrael. Kto bolo predpovedané Biblii, že Izrael bude obklúčený od svojich nepriateľov. Okay? Si viete predstaviť, že Boh aký musí mať hnev práve teraz, čo sa deje. Izrael je Boží národ. A on bude brániť Izrael. Jednou vecou druhou. Takže čo sa deje, je hrozné, čo sa deje. Neviem, čo bude, ale verím, že budú veľké zmeny práve teraz. Lepšie budeme pripravení všetci. Takže toľko, čo som chcel povedať pre dneska video. Dážď padal na Sri Lanke, tornádo snow, o snehu, veľké tornádo, snežné tornádo v Rusku, slnečná búrka na slnko, najväčšia slnečná búrka niekedy zaznamenaná. Našťastie nič sa nestalo na Zemi.
so, so satelitom alebo nejakými inými s niečím iným tu na Zemi. Nič sa nestalo so satellitom, niečo. Možno, ako viete, môže táto búrka skutočne môže mať nejaké následky na Zem, ale našťastie žiadne následky neboli na Zemi z tejto búrky, takže vďaka Bohu, že nič sa nestalo. No, dúfam, že máte radi moje video, práve ktoré som začal robiť pre slovenských poslucháčov. Ja vám stále tu poviem pravdu, ako som povedal. Ja čo vám budem hovoriť z Biblii, keď mám nejaký... práve nemám tu pri sebe slovenskú Bibliu, aby som vám niečo povedal z Biblii, prečo sa obracia, prečo veľa tieto, prečo pada dážď, prečo pada dážď skutočne ako krv. Krvový dážď pada z neba. A prečo sa voda obracia na krv na nejakých miestach, tak by som vám povedal v Biblii prečo. A to je zaznamené v Biblii. Môžete si to čítať v Ezechiel, kapitola 32, verš 6. Si môžete to prečítať prečo. Je toľko, moji priatelia, no. Ja robím videa po anglicky, po slovensky a niekedy som z toho zmetený, lebo som tu 20 rokov v Kanáde a keď mám problém tu už rozprávať, mám problém rozprávať po slovensky niekedy, zrazu. Ale samozrejme, že viem rozprávať po slovensky. Ale niekedy sa mi stane, že som z toho, že sa pletiem so slovami, tak prepáčte mi to. Že toľko, moji priatelia, ja vám tam prajem všetko najlepšie, skutočne pozdravujem všetkých na Slovensku a majte sa pekne. Nové video príde opäť, čo sa deje. Dúfam, že ste prekvapení s týmito správami, čo som vám hovoril. Vážne, padal tam dážď na Srí Lanke, aj tam bol snežné tornádo, stalo sa v Rusku, takže určite, neviem, či poznáte, ste to poznali, ale tak keď nie, tak teraz poznáte to. Tak majte sa pekne tam na Slovensku, pozdravím všetkých, nech vám kvietky rastú a majte sa pekne, nech vám Boh požehná váš život. Ja som stále tu pre vás a stále budem hovoriť okolo, čo sa deje vo svete. A iba pravdu. Čau.